Pozriete sa z boku a poviete si Das ist ein Kraft. No a pri pohľade spredu Das ist ein Mann. Áno, je to Mann, ale ponechal si všetky dobré vychytávky od Kraftera, vrátane spôsobu, ako si utriete čelné sklo, najmä pre krátkonohých, ako som ja, čiže stačí takto založiť krytku a z Mannu je Krafter. OK, nemá zmysel nejakým vážnym spôsobom porovnávať tieto dve značky, pretože ten prídavok Mannu je asi tak, ako keď pôjde žena ku kozmetičke, ku kaderníkovi, príde s inou farbou hlavy, ale stačí vám pol hodina a zistíte, že ste na tom istom, čo ste boli aj doposiaľ. Akurát tu je iná výbava, iná konštelácia, 4x4, motor síce ten istý, čiže turbodúchadiel na rozdávanie, ale za týmito posuvnými dverami, ktoré majú zase kľúčku naopak, neviem prečo to Nemci tak robia, podľa mňa keď idem otvárať, tak to chcem mať tu nič. Takto potiahnem a potom takto potiahnem, ale zase tie dvere sú tak veľké, že sa treba na to napriahnuť. Toto je 6-miestna verzia, ktorú ideme testovať, ale okrem toho, že sem posadíte dve fialky, možno maséra, servismana, tak ešte aj v tom aute niečo odveziete. A nemusia to byť len športové potreby. Ja som v Krafteri vozil surf, ale sem sme si nechali naložiť suchý betón. Pretože kým v Krafteri sme testovali ergonómiu, asistenčné systémy, tak v prípade Mannu si dáme záležať na zaťažení. Táto konkrétna verzia, ktorú testujem, má užitočnú hmotnosť 1150 kg. Tu je 960 kg suchého betónu, paleta a samozrejme ja. Takže ho máme zaťaženého a poďme jazdiť. Akurát pozerám, že tu vo výbave nie sú ledky, ako som vám ukazoval v Krafteri, takže s tými ledkami je to osvetlenie lepšie. To je prvá vec celkovo k tomuto systému a možno by som si dal aj do podlahy ten koľajnicový systém. Sú tu oká, tie sú parádne, ale ten koľajnicový regálový systém, ten sa mi páčil. Toto je na dodávkach úžasné. Môžete vyberať koľajničky, držiaky, rázvoly, strechy a výbavu od výmyslu sveta. Ak to berieme ako kombináciu K tej triedy s N prvkov, tak sa môžete vyhrať a postaviť si ozaj pekné auto. Ako napríklad tento Mann. Miesto pre 6 osôb plus oddelený priestor na karanténu, automat, štvorkolka a pekný interiér. Jediné, čo by som zablokoval ako možnosť výberu, je čierna farba. Hotovo. Ak nemáte licenciu na pohrebnú službu, čierna farba sa nedá objednať. OK, teraz vieme, že čiernu neobjednávame. A pozrime sa na ostatné prvky vybavenia. Keby som si ja zostavoval výbavu, tak si tam dám, áno, túto cúvaciu kameru, čo je perfektné, ale dal by som si tam aj parkovací asistent na celé auto. To znamená boky, aby som niečo nezobral, lebo je to naozaj dlhá dodávka, ale hlavne, keď by som takto vycúvával z parkovacieho miesta, tak by som nezobral kolobežkára, no. Škoda, ten Cross Traffic Alert je veľmi dobrá funkcia a myslím si, že je užitočná. Na to by ste vo výbave nemali zabudnúť, ale cúvacia kamera zase, to je pecka na dodávke. Pohon všetkých kolies a naložená tona na zadnej náprave sú ozaj pádne dôvody na to, aby som tú tonu skúsil vyviesť tam, kde by som sa s predokolkou alebo zadokolkou a takýmto nákladom nedostal. Lebo ak nemá štvorkolka využitie, tak je zbytočná. Zaťaženie prospelo komfortu, ale celkovo sa za volantom TGEčka cítim ako v osobáku. Ešte som si trošku znížil posed, jednoducho paráda. Jediné, čo je tu iné ako v osobáku, že vpredu môžu sedieť traja. No, teoreticky, a teda, aké je to v praxi? No a takto to vyzerá, keď zoberiem na stavbu ešte aj dvoch murárov, keď už vezieme cement, aby sme si otestovali, koľko miesta máme na predných sedadlách. Istá je vec, dobré je, že mám teraz automatickú prevodovku, lebo keby som radil, tak by som si to mohol s kolienkom pomýliť. Ako sa ti sedí, Šulko, pri mne? No, kvôli tomuto aj by som si sadol vedľa. Tamto v mojej výške vyhovuje, lebo v tomto prípade, keď sedím v strede a mám nohy na vyvýšenej podlahe stredového panela, či čo to je tunela, tak som v takom ostrouhlom posede.
Aha, takže ti to tu nevyhovuje, ale ináč na ramená to nemáme na nejakú takú intimnú blízkosť, je to v pohode? Keď prehodili, tak traja chlapi sa sem v pohodičke dáme. Čiže aj traja, aj chlapi absolútne bez problémov sa sem vmestia, takže otestované ďalej môžem jazdiť sám. No a takéto je to bez murárov. Teraz simulujeme situáciu, že idem do lyžiarskeho strediska, kde sa stavia, ale cesta je len odhrnutá, neposypaná a zrejme sa budeme stretávať aj s autami, ktoré idú z lyžovačky, čiže budem sa musieť občas vyhnúť a chcem vedieť, ako si s tým man poradí. Človeče, tak toto už je veľká vec. Pomáha, že mám vzadu toľko naložené, to je veľmi dobré. Som zvedavý, či sa teraz pohnem, lebo situácia je tu taká živá, ako sa zvykne hovoriť. Konečne ľudia môžu využiť štvorkolky a robia problémy, ale jedno ma potešilo, že toto je miesto, na ktoré chodia policajti aj preventívne, aby sa nič nestalo. Takže občas naozaj sú posádky, ktoré aj pomáhajú, aj chránia, a tak ale aj mňa trošku už tuto zaberá. Tak počkaj, pustíme dole auto. Hej, čau! To sú subaristi. Už to ide. Normálne cítiť, zadok zabral, ale ako vlastnosti štvorkolky sú neskutočné. A teraz napríklad, keby som sa stretal s niekým v zákrute, tak urobím toto. Že napríklad teraz toho Forda. Poď z hora. Tak to odstúpil som sa a teraz uvidíme, čo to spraví. Hopla. Chvála, aby si nedofrajeril. Lebo mám vzadu tonu. Tak si cúnem. Čiže to znamená, nemá zmysel, keď je takéto mydlo, že je sneh okolo nuly, lebo vonku máme už nad nulou, tak nemá zmysel to v tom snehu vyšmykávať. Skôr sa treba dať niekde tam, kde vás nezoberie, uvidíme, skúsime. Možno je vyšmíkaná tá zákruta a to nepôjde. Aj napriek štvorkolke. No, musím si trošku scúvnuť. Čiže nemal som zastaviť, no. Ale tak dáme tu možno takto z ľahúčka, aby sa mi to nepoceklo. Pocekáva sa to, tak trošičku sa dám do takéhoto. Ide z hora dáke subárko. Takto. A skúsim sa teraz chytiť tejto strany. Bratu, len keby si sa ty netlačil, by to bolo úplne parádne sa netlačiť. Ako nie, lebo nie, no. Takí sme ľudia. Ale pokiaľ mám hovoriť o tejto štvorkolke, tak pozrite. Toto je paráda. A skúsime sa toto otočiť. Skúsim sa tu otočiť, len už zase neviem koľko si môžem dovoliť do toho nabrať. A však to ste videli, aký je to závej. Musím tak, aby som tam neskončil na bruchu. Ty kokso. Tak toto je maso. To je maso. To je parádička neskutočná. Ešte skúsim dozadu raz. Ako, nechcem, aby to bolo ako s tým krčahom. Tak, a teraz si dozadu dáme také momentum. Nech to ide, paráda, ojoj. Ešte mám živé pamäti, ako sme jazdili s oveľa slabšími dodávkami. Aj 1.9 nám stačili. A Ducato 2.8 s 300 Nm mi prišla ako formula. A dnes? V kopci si hovorím, že tých 130 kW no je tak akurát. Ja viem, vtedy boli autá ľahšie, ale sme rozmaznaní. Jednoducho chceme, aby aj dodávka letela. Ale poznáte tieto zákruty?
Práve schádzam zo Šturca, ale nevozím sa tu len tak po Daromnici, ale testujem spotrebu. Už máme za sebou jeden okruh s prázdnym manom, teraz mám dokopy 3,5 tony, som naložený na fullku a porovnávam spotrebu. Kým som išiel po diaľnici, tak ten rozdiel bol pol-litrový oproti prázdnej verzii po Hronsku Dúbravu. V Trnavej Hore taktiež pol litra. Ináč na diaľnici ten 8-stupňový automat točí 2500 otáčok. Ja som čakal okolo 2000, poviem pravdu, aj kvôli hlučnosti, aj kvôli spotrebe. No ale pri tej záťaži častokrát dával, že 8,7. Čiže podraďoval. Na nevoľnom, čo sa už ide z Trnavej Hory poriadne do kopca, bola spotreba o 1,5 liter vyššia oproti prázdnej jazde. No a teraz na Šturci to boli takmer 2 litre, predtým to bolo 9,7 a teraz 11,4. A ešte sa mi tá 1,4 tam drží. No jednoducho tú záťaž je cítiť, ale v zákrutách je to celkom dobre odfiltrované. Aj podvozok pekne filtruje nerovnosti, na užitkač paráda. Trošku nejaký plast túto počujem. Ako sme zaťažili, tak možno predsa len tá karoséria sa krúti, lebo vzadu mám na náprave tonu, tu som ja a medzi tým sa to možno trošku takto krúti, ale ako nemyslím, že by to bol problém. Trošku ma znervózňuje, že to počujem. Pokiaľ ide o sedadlo a tú výbavu, o ktorej sme spomínali, tak odporúčam tie parkovacie senzory von, upozornenie na prichádzajúce autá, Ergo Active sedadlo, to je úplne iné cestovanie. Teraz mi ani dlhší sedák nevadí, pretože mám automatickú prevodovku a tým pádom kvôli spojke mám tú polohu takú výhodnejšiu. Navyše som sa dal dole, pustil som si masáž na kríže a samozrejme ešte si viem aj tú výstelku za krížami potisnúť dopredu, dozadu. Čiže sedadielko, ak plánujete tráviť čas alebo ak chcete zamestnancovi dopriať, tak rozhodne takéto sedadlo. Je škoda, tak koľko razy sa pozriem, že nemám vnútorný späťak a možno by sa tam zišiel taký nejaký displejík. V iných autách, kde to netreba, to dávajú, ale tu napríklad by sa to zišlo, že už keď je cúvacia kamera, tak hore žraločiu plutvu, bum, buchnú tam takúto kamerku, ináč by to bolo fajn. No a lokácie priestory, tie sú na kávičku, grandiózne. To je tak, ako to bolo v Crafteri, výborné. Škoda, MAN mohol urobiť jednu vec. Pozrieť si nejaké kritiky ku Crafteru, ja neviem, pogumovať tieto plôžky alebo dať USB zásuvku sem. Ja som si tu USB vlastne takto vyrobil z tej zapaľovačovej, lebo aby som tuto mal telefon lietajúci, tak to nie. Dobre, idem sa pustiť zo Šturca dole, ešte budem sledovať, či ten automat bude brzdiť motorom, lebo cítiť aj na brzdy tú hmotnosť. No a potom si urobíme sumár spotreby. Tak teraz skúšam do zákruty znížiť rýchlosť. Teraz podradil trošku. Pozeráte na to video a však vám niečo nesedí. Ja viem. Nejde vám do hlavy, že by som snehovú destináciu opustil iba s takým malým trápením auta. Máte pravdu, nedalo mi. Išiel som ešte do väčšieho snehu skúšať a testovať, čo dokáže MAN v takom jemnom prekrížení aj bez zadnej uzávierky. Inak tá uzávierka by padla vhod, ak chcete pri takej dĺžke prekonávať väčšie nerovnosti. To by bol obrovský rozdiel. Ale napokon, pri prvom zdvihnutí prsta som zatrúbil na ústup. Poučenie z terénu je, že pri riadne naloženom zadku sa môžete spoľahnúť na zadnú nápravu, ale tá predná už toľko nepomáha, teda najmä v zákrutách na snehu má menšiu schopnosť zatočiť a na to treba z bezpečnostného hľadiska pamätať. Tak, v Banskej Bystrici sme na šelke v cieli nášho okruhu, zapisujem 10,1 spotreba a je to v porovnaní 8,4 prázdny, 10,1 plný. Tak ako na diaľnici to bude možno ešte viac pri vyšších rýchlostiach. A mesto sme mali 9,3. Čiže v meste predsa ten veľký motor svoje si vypýta. No a pokiaľ ide o sedenie vzadu,
tak sú to plnohodnotné 3 sedadlá, pokiaľ ide o miesto. Akurát lepšie je vyšší, že trošku vidia dopredu, lebo keď sa stredné sedadlo vyklopí, tak ten výhľad zozadu nie je nejaký extra. Sú to pohodlné sedadlá, škoda, že tam nie je Isofix. Lebo takéto auto, keď chcete použiť aj v rodine, tak dá sa tam dať autosedačka, ale Isofixová nie. Pokiaľ ide o kúrenie, nemusíte sa báť, teplo hore, dole, športovcov uzimených, keď budete viesť, síce oni sú vlastne spotení, tak to by sa im chladenie zišlo, OK. A čo ešte dobre vyriešené, tak vlastne ten priestor pod sedadlami je zozadu prístupný, čiže aj keď máte lyže, mne sa páči, že je to oddelené od kargo nákladného priestoru, aj kvôli bezpečnosti, aj kvôli takým akože praktickým veciam. No a ak mám porovnať Crafter a TGEčko, v princípe je to o tom, či chcete mať na kapote a na volante Včko alebo leva. Čiže nič zásadné sa nedialo. A tým pádom môžem tie autá porovnávať, nejaké skúsenosti, tak štvorkolka robí niečo na spotrebe, ale jednoznačne pridaná hodnota. Odporúčil by som už spomenutý parkovací asistent okolo celého auta. S automatom som spokojný. Takže toľko z dnešného testu, ďakujem, že ste nás sledovali. Ahoj.